Ahojte, dneska vám ukážem moju zbierku legínov. Priznám sa, že je to momentálne asi jeden môj najnosenejší a najobľúbenejší a najviac využívaný kúsok oblečenia a to sa napríklad týka mojej práci. Hoď pracujem ako v office, ale do mojej práce sa musím proste prezliekať a nosím tam uniformu a dokonca aj hairnet, takže tam sa nejako vyfintiť nemá veru pre mňa veľký význam. Ešte k tomu sa snažím do mojej práce chodiť aj pešo, čo je zhruba hodinka prechádzky. Takže musím byť oblečená mimoriadne pohodlne. Uvedomujem si, že legíny nie je žiadny úžasný módny kúsok, ale ja si myslím, že keď sa pekne nastajlujú a hlavne vkusne, tak sa dajú celkom dobre zakomponovať do rôznych outfitov. Začneme klasikou, čiernymi, kvalitnými a najmä nepresvítajúcimi legínami. Lebo nič nie je horšie, ako keď vidím niekoho, kto nosí polopriesvitné legíny, cez ktoré je vidieť spodné prádlo. Takže určite neodporúčam nikomu nosiť tenké legíny, a keď už tak len ako spodnú vrstvu pod nohavice alebo doma na upratovanie či cestovanie. No a takisto by som sa vyhla farbám, ako je béžová, biela a celkovo svetlým farbám. Snaď asi najhoršia je farba blízka vašej pokožky. To je úplne peklo, lebo to človek vyzerá ako nahý a presvíta je to, čo by malo ostať zakryté. No a nehovorím o tom ešte, ak si chcete náhodou zvýrazniť takto vašu celulitídu. A takisto si treba uvedomiť, že legíny už nie sú vhodné, ak má niekto viac ako 90 kg a nie tie najlepšie proporcie. Ja veľmi obľúbujem tieto legíny z H&M, ktoré majú zvýšený pás, pretože sa mi páči to, že ich môžem nosiť ku crop topom, ku takýmto kratším mikinám. Myslím si, že je vždycky lepšie mať ako keby zvýšenejšie a väčšie tie legíny, aby vám jednoducho držali všetko hore pokope, pretože nič nie je horšie, keď sú krátke a proste ak nemáte dokonalú postavu, tak vám tam vždycky proste niečo jednoducho bude vykúkať. Ďalej sú moje obľúbené tieto lesklé legíny z Calzedonie. Mám asi 3 typy. Mala som už aj kožené legíny, ale priznám sa, že v tých sa človek tak strašne zapotí, že jednoducho to je nenositeľné. Takže mne sa veľmi páčia tieto s týmto vysokým odleskom, plus som si všimla, že cez ne nepresvítá spodné prádlo ani nič, že to veľmi pekne vyzerá, takže môžete nosiť aj tiež takéto väčšie tie crop topy alebo kratšie veci. To obľúbujem nosiť takto aj so sidovkou a jednoducho s mikinou a s nejakou šiltovkou. Tu vám chcem ešte ukázať tie legíny z Calzedonie, ktoré si myslím, že sú absolútne perfektné, nepresvítajú, majú úžasný materiál a skutočne si myslím, že sú o mnoho lepšie ako samotné kožené. Takže toto je jeden typ a toto je vlastne taký ako keby druhý typ. No a toto sú takisto z Calzedonie a ja ich volám, že to sú také moje vianočné a začínam ich nosiť tak v decembri. Sú celkom aj teplúčke, majú také jemné kamienky, ale nemusíte sa bať, po opraní tam jednoducho zostanú a urobia taký, no proste zažiaria v každom outfite. To sú moje obľúbené legíny Tommy Hilfiger. Majú krásne vypracovanie a potlač a páči sa mi, že nie sú čierne, ale také atramentovo modré. Tu už sa dostávame do kategórie takých výraznejších legín. Tieto legíny nosím aj pod kabáty, alebo ich kľudne napríklad kombinujem s takým vrškom a kľudne si ich proste dám aj ku saku, blazeru. Tieto dve saka mám zo Zary, perfektne sa ku tomu hodia, takisto si myslím, že aj ten modrý top alebo ten čierny, už by som ich jednoducho nekombinovala s niečím veľmi výrazným na vrchu. Priznám sa, ale moja úplne najobľúbenejšia kombinácia práve s týmto tiež Tommy Hilfiger sú to mikinou, ktorá je mužská, páči sa mi to, že je veľmi dlhá a zakrýva mi zadok. Pretože to niekedy ako môže pôsobiť celkom vulgárne, alebo keď teda tie legíny nemajú dobrý materiál, tak vlastne môže vám tam presvítať kadečo. Potom sa mi ešte veľmi osvedčili ku tejto takej univerzitnej bunde alebo ku tejto červenej mikine a dokonca nemám problém skombinovať tieto dve červené farby dokopy a dávam si to kľudne aj takto. Ďalej tu máme tieto kvietkované z Guess. Toto sú asi najlepšie vypracované a kvalitné legíny, aké som kedy mala. No ale tiež človek musí byť s nimi opatrný a s takýmito vzorovanými legínami, aby nevyzeral ako černošská upratovačka. To sú slová môjho manžela. A určite by som ich takisto nikdy nekombinovala tak, že by som si dala vzorovaný vrch a vzorovaný spodok. To by bolo absolútne peklo. Ako napríklad môžete vidieť v tomto prípade. Tak to by bola čistá katastrofa. Takto si predstavujem cirkus Humberto proste. Takže takéto veci určite nekombinovať spolu. Určite by som sa držala jednoduchej farby hore, takisto aj topánky by som určite v tomto prípade nechávala si biele, aby to proste takto jednoducho zažiarilo, alebo prípadne takéto slabúčko ružové, ale určite napríklad nie takéto výrazné. Ďalej by som sa vyhla čiernej farbe, pretože tá by absolútne to zabila. Skôr by som išla do takýchto farieb, ktoré sa jednoducho odrážajú aj v tých legínach a sú také nežnučké. Ja mám veľmi rada tento vrch, pretože je aj dlhší a takisto zakrýva mi pekne zadok, ako vidíte. To je úplne môj akože taký najobľúbenejší outfit, najjednoducho cestovanie, cítim sa v ňom fantasticky a pohodlne. Toto sú popravde moje najnovšie legíny z Marks & Spencer. Sú mimoriadne kvalitne vypracované a páči sa mi brutálne tá potlač. A takisto aj cenovo stali 30 libier, ale kvalitatívne sú úplne niekde tam porovnateľné s mnohými drahšími legínami, ako sú od Sweaty Betty, ktoré sú podľa mňa až príliš predražené.
Najviac sa mi páči ich kombinovať s jednoduchou čiernou mikinou, ktorú som si kúpila nedávno z H&M. Je to edícia Dry Move a odporúčam ju, je perfektná. Pár mesiacov som proste hľadala jednoduchú skvelú čiernu mikinu, ktorá nie je príliš hrubá, v ktorej sa nezapotím, a našla som ju proste. A takisto aj cenovo je výborná, stála do 30 libier, normálne stoja, že vyše 100. No samozrejme, že som si ju hneď aj okydala, takže ak tam vidíte ten flak, tak ho proste ignorujte. Ale myslím si, že sa úplne najlepšie hodí ku týmto leginám. Som momentálne mala proste definovať môj štýl alebo čo proste, ktorý rada nosím, tak asi toto bude ono. Jednoducho oversize mikina, nejaké legíny a dobré tenisky. No a ak by som mala náladu, tak by som si kľudne ku ním dala aj tento neonový crop top. Ja viem, že to môže byť veľa, ale proste mne sa to páči. No a toto asi bude môj najobľúbenejší outfit na jeseň alebo aj zimu. Tento, ja neviem, čo to je vlastne, nejaký akože top alebo čo, z Ralph Lauren. Toto je jedna z najbrutálnejších, najkrajších vecí, ktoré mám a milujem. Proste tá bunda sa dá takto upravovať, keď náhodou chcete sa cítiť trošku voľnejšie. Ja to proste akože zbožňujem. Je to takisto dlhé, zakrýva to zadok a cítim sa v tom neuveriteľne pohodlne. No a zakončíme to dneska týmto modným výstrelkom. Niečo, čo bežne nenosím, lebo to chce gule a toto je už aj veľa na samotný Londýn a nie tu na Slovensko. Aby ste vedeli, tak veľa ľudí sa v Londýne oblieka veľmi konzervatívne. To je čierna, šedá a béžová. To je asi to, čo uvidíte 90% na uliciach. Samozrejme sú mestské časti, kde to neplatí a ľudia sú odvážnejší. No a viem, že tieto leginy sú brutál. A bola to špeciálna edícia H&M. Volám ich moje žabacinky, ale sú z úžasného materiálu, ale keď som si ich kupovala, tak som si neuvedomila, že budú dosť ťažko kombinovateľné. To je tiež aj rada pre vás, proste, že keď máte nejaké brutálne výrazné leginy, tak sa vždycky jednoducho treba zahrať asi s tými farbami, ktoré už tie legíny samotné obsahujú. A takisto nedávať navrch nič vzorované, ale udržať to proste v čo najjednoduchom štýle. Dajú sa dokonca zapracovať aj do takého trošku ako keby elegantnejšieho štýlu, kde ja si ich akože dám s týmto bielým pulovríkom, aby proste len takto niečo úplne že najviac zahrali. Ale samozrejme najviac sa mi oplatili, alebo najviac ich nosím, som teda schopná nosiť s touto mikinou. To je zase mikina z H&M, tá istá edícia ako tá čierna. Tie legíny to proste vie normálne tak ako uzemniť, dá sa povedať. Ale viete, no je to tak, že kto rozhoduje o tom, že čo by sme mali nosiť, čo by sme nemali nosiť, čo sa nám páči, čo sa nám hodí, čo sa nám nehodí. Ja si myslím, že je to asi na každom z nás, nie? Dúfam, že ste sa opäť zabavili a uvidíme sa pri ďalšom videu.